Čau, čau. Zdraví vás Vizar a vítajte u môjho prvého vlogu. No je to skôr taký rýchlejší vlog, taká informačka vlastne. Čo budeme natáčať a informácie o mojom kanále. A vlastne informácie o mne. Ale bude to fakt rýchlo, vlastne tak minúta, maximálne. Môžeme začať. Moje meno v skutočnosti je Dominik. Chodím do 8. ročníka základnej školy v Bojniciach. Som mačkár. To bude asi všetko z mojho osobného života. A teraz niečo o vlastne učenami. Budem určite točiť, by som chcel Mafiu 2, GTA, San Andreas Multiplayer, CS:ko, LOLko. Len zatiaľ budem asi točiť iba vlogy, lebo môj otec bavil komp. Takže ako, asi nemôžem ísť momentálne pozerám Star a nebaví ma to. Čau.